Ja by som sa opýtal, je to práca, pri ktorej potrebuješ nejaké náradie, niečo s čím... Niečo potrebuje, áno. Si všimni, tí stand-upisti, oni automaticky tykajú. Oni proste tykajú. Aha, pardon. A my to je sme... Tam. Môžu tykať. Určite. My sme rovesníci, že? Nemám problém, jasne. Dobre, ale ty mi radšej vykaj. som tu prvýkrát, nevyzerám, že viete. Výborné, výborné. Toto sme očakávali. Inak to platí pre vás. Áno, pane. Tak počkaj, poviem tvojmu otcovi. Ja som vedel, s tými hudakami to tak je.